Domi, dnes mám pre teba pripravené niečo výnimočné. Úžasný penthouse na predaj v projekte Eurovea. Si pripravená? Som, už sa neviem dočkať, čo si vymyslel. Tak daj si dole šatku a pozri sa. Tak to je nádhera. To je nádhera. Čo? Priestor brutál. Parádička. Poďme sa pozrieť. Poď, ukážem ti to celé. Aktuálne sa nachádzame na hornom podlaží mezonetu, kde, ako vidíš, máme prepojenú obývaciu časť s kuchyňou. A s priamym výstupom na terasu, ale to ti ukážem až na záver. A čo je toto? To je sklenené dielo svetoznámeho umelca Ashota Hasa. Máme tu takých v byte niekoľko, ukážem ti aj tie ostatné. Tu môžeš vidieť je hneď ďalšie. Áno, tá ma hneď zaujala, tá je nádherná. Poď, ukážem ti to z kúpeľne. Hlavná spálňa, master bedroom, prepojená s kúpeľňou a šatníkom. Naozaj, nielen, že je to dielo, ale ešte aj veľmi funkčné, že prepúšťa denné svetlo a tým pádom je tá kúpeľňa veľmi príjemná a teplá. A dodáva jej to nádych takej veľkoleposti, vyzerá to veľmi fajn. No a tu máme hlavný šatník. No na ten som zvedavá, šatníky sú moja slabosť. To som si presne myslel. Pozri, tu by sa dalo aj tancovať. A tak niečo by sme tu možno zmestili. Tu sa cítiš ako ryba vo vode, predpokladám. A ešte ti teraz ukážem spodné podlažie a pozrieme si aj zvyšok bytu. Poďme na to. Peťa, ty tu na mňa čakáš? Áno, využívam priestor, prečítam si niečo o dizajne, oddychnem si a ty si zatiaľ kľudne pozri zvyšok bytu. OK. A najlepšie na záver, takýto byt by bez terasy ani nemohol byť. Sedenie, výrivka, sauna, nádherné výhľady na Dunaj, ozaj to poskytuje všetko to, čo človek potrebuje. Vieš si predstaviť, že by si takto bývala? No jednoznačne áno, kto by si nevedel. Za mňa najviac je tá upokojujúca voda, pri ktorej môžeme sedieť. Mám pocit, že je úplne vedľa mňa. Výhľad na UFO, naozaj nádhera. Tu by som sa opalovala, tu by som pocvičila, hneď išla do sauny. Perfektné. Super, ďakujem ti, že si nás dneska sprevádzala. Bolo to naozaj veľmi príjemné. Ďakujem. Ďakujem. Viac detailov k tejto famóznej nehnuteľnosti nájdete na našej webovej stránke. Bežte sa pozrieť.